a takto sa stavia v okolí Detvy a Kriváňa, keď sa už blížime. Je to tu pekné. Bude to pokračovať tu po ľavej strane. Tu je prípojka. Hop. A to už majú aj prekopané celé. A zas budem o krok pred ním. Pozri, už tam ide to. Hej, super. Všetko už je to vypracované. Plán je vypracovaný. No to už nie je len plán, to už... To už je realizácia. Fyzicky sa to realizuje. Čo je super, lebo tento úsek je tu, bol tu vždy dosť pomalý, takže sa to výrazne zrýchli a už odzvolená, pomaly sa blížime k Rimavskej Sobote, takže... Do centra turistického ruchu, konečne. Tak, tak, takže to je fajn a už, možno sa to niekedy už konečne prepojí s Košicami a vtedy už to bude úplne super. A prichádzame na miesto našich detských prázdnin, dedinka s názvom Kriváň, odkiaľ pochádza naša mamka a kde sme my trávili aj tam na tom kopci napríklad zimné prázdniny, kde sme sa učili lyžovať a kde sme chodívali víkend čo víkend našej starkej. Trošku sa to tu už pomenilo, ale ešte stále to má ten svoj charakter podpoliansky. Aj sa odbremení táto cesta, to bude zase mať ten charakter, čo to aj malo. Tak,